úvod. Počkajme si. Ešte chvíľku. Deprekal sa prehodil sám. Ty asi musíš kaziť úvod. Zdravím niekomu, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska som tu s Ozorom, s Deprekalom a s Maskotom. Čaute. Dar. Čauko. Kde máme stíhačky? Na čo sú ti stíhačky? Máš tu tieto prťatka. Áno. Prečo mám go to hangar? My sa musíme ešte dostaviť po stíhačky? Čo si robíš prda? Kde ste vy? Haló? No. Kde ste vy dvaja? No, my ideme zo základne. Aha. Idete s akými vozidlami? Peknými, lietajúcimi. Máte tiež lietadlák? Ne. Jaj. Čo, nie? Ja viem komu, oni majú stíhačky, my máme lieta. Wow. Á, bude sranda, ja ti poviem. Nemáme auta, ale lietadlá. Nemáme, ale stáva sa. Pri mojom lietaní to bude prvozmeračka. Okej, aby som vás predstavil do deňa, máme tu Top Fun 3, čo je versus mod. Boli tu hrali sme motorky, sú tu auta, teraz tu máme nejaké pošané lietadla. To proste deprekal, čo deprekal. Ahoj. A kde je maskot? Teraz vidím na OP, ale nie je takto. No ja vás nevidím, iba deprekala vidím na OP. Teraz mi práve zmiš... maskot. Ty. Ja nevidím. Neviem, kto išiel po mne, ale voľa ako rýchlo to vzdal. Dám na to. Prečo mi tu ide raketa? Neviem. Ja nikoho nevidím. Daj ten problém. Ne, to si... Urník, čo som mňa vytočil. To si robíš sám, že som tu teraz sám. Ale ja som sa zabil sám. Čakaj si bol. Komu, ty si sám úplne od začiatku, ty dvaja išli rovno po mne. Nešli, no išiel od začiatku po tebe, aj masko išiel po mne. Áno. A potom prišiel maskot ku mne a potom deprekal, že ma ide doraziť. A nepodarilo sa. Doríti, to si robíš prdel, deprekal. Fuj. No tak, kľud hoši. No mo, kebyže nechceš lietať bokom, to by bolo dobré. Tu sa asi nevyhnete. Toca. Zdvíhaj, rýchlo zdvíhaj. On sa ti povie, že zdvíhaj. Ja som sa skoro trafil do vlastnej rakety. Dobre, no. Ja skoro namieril na teba. Pozor, zdvíhaj letadlo. Ešte nemusím. Čo, deprekal? No, zdvíhal rakety. Čo si? Komitú suicide. Dobre. Ideš. Však idem, ale musí ísť na konci mapy, ty vole. Nie je to sekre, čo odekať. Ale vravím, že musíš toto, môžeš pristáť pomo. Ja viem, že môžem. Drinky. Ja ho nevidím. Kde pod tebou? Ty ma skoro trafil tými onými. Prečo má byť masko toto tu? Nič. To si... Prosím, nie, môžeš už... Poď. Naleď na ten checkpoint a máš. Prestať. Kde je ten checkpoint? On je to dnuka, hangary, a si robíš srandu. Hangary, poď, pristávaj. Dole hlavou. Mám to. Dobre, ty. Dobre, máme to. Komu explodoval taký tak? Ticho. Ja som sa uhýbal raketám a ja som to tak koním zdvihol a naparal som do jednej z budov, no. Dáme si na autách. Dáme si potom na autách, okej. Okay. Toto budeme 3. S maskotom zajedno. Asi. No ale potom pôjdem s deprekalom. Nepojde. Dobre, ja si beriem tento tuča. Nieč. Tak ja si beriem ten prvý. Takže sme boli rozhazaní, vieš, že by sme si každý s každým zahrali. Yo, in 3, 2, 1. Podvozok zasunutý. Bude sranda, hoši. Na čo to oznamuješ? Lebo musí, lebo proste... musí, one... všetko robiť preto, lebo
lebo proste musí. Prvé a posledné písmeno vypípaš, hej? To som vážne trafil? Hej. To vážne som trafil? Áno, ty trafil som. Komo, ktorého si bereš? Čo ja viem, kde je, ja ho nevidím, tu je. Ja neviem, ja nevidím ani jedného. Ja už vidím kola. Oznámenie o tom, že som na tebou dobre. Jak ste sa tomu dokázali vyhnúť? Ja, ty si sa vyhol raketám, ale nie oným strelám. Takže nie, ja som sa rakete nevyhol. Maskot, ideš mojou taktikou? Juro, mám ťa zrušiť? Nie, ja nie. Tak. Ja sa zruším sám. Ja som letel s jedným krídlom. Nenávidím lietanie na lietadlách, lebo to proste musíš držať plyn samostatne a držať hore samostatne. Čo? Ako hore samostatne? Ja, lebo ty nemáš, on nemá numerickú klávesnicu. Ty máš už? Nie, ja myslím, aj keby proste som na numeriky, ale to hram aj na numeriky, lebo ja mám dve klávesnice. Kebyže tie lietadla majú aspoň dym možno. Nie, to by mi nebude. Na čo? Kebyže to má tie červené blbosti, ktoré ti toto, vieš, zameriavanie zrušia. Na čo? Však sa vieš vyhnúť raketám. Auto to tiež nemá, ani motorka to nemá. Ja to mám uskúšané. Vieš, dobre, tak neviem, no. To akože reálne tam je lietadlo, ktoré není naše? Že nikto ho neovláda? Neviem o tom, prečo? No práve také jedno som videl pred chvíľou. Hej, to som bol ja. Nie, to si nebol ty práve, že? Ja som tu také NPCčko. Neboj sa Depreka, ja ťa neberiem ako NPCčko. Ale ja seba sám. OK. Kde si? Komo? Čo je? Kde si? 6,5. To je čo? To bola pomazka ako one. Tak je 8:30, nemôže byť 6,5. Počkaj, nie, zle som ti povedal. Teraz je 6,5. OK. Není. Bude 8:30. Ja som ti tak pomohol. Však na mape ma vidíš. Ja som práve dotiaľ veď koník. Na mape, ale... Nemáte v pohľade ani raketa mi nechce vať. To mi pískalo, keby som mal raketu. Načko tam vrtulníky zastreluje. Nie, zastreluje mňa. On teba zastreluje? A prečo ho nevidím? Lebo je pri mne. Aha. Ja už som nad letiskom. To jak vysokosti, pre boha. Čiže som ti povedal ešte za pol. Kde je ten dým, jak si stroj? Dúfam, že sa mi nevyradí motor skôr ako pristane mangári. To si tam doplachtím. Si robíš srandu, Depreka. Funguj. Maskot, ani to neskúšaj. Maskot, vystrel po nám všetko, čo máš. Strieľaj porádne. Zruž ho, prejdi ho. Zruž, ty prosím ťa nevybuchni predtým, ako pristaneš, dobre? Lastala vista. Dobre, ďakujem. S horiacim motorom idem od Mazebangu. Ja sa čudím, že som sa vyhol do deprekalovej rakete. A to tým, že som otočil krídlami hore dole. Som sa roztočil ako vrtula. Ja som točil hore dole, doleva, doprava. Ja medzi tým na miesto teba som zastrelil vrtulník. Nie, to som bol ja. Neviem, či si zastrelil vrtulník, ale... Ja som zastrelil aj vrtulník. Ale viem, že trafil... Lebo videl som, že niečo vybuchlo a niečo padalo. Maskot, to si netrafil tohto, to si trafil mňa. Čo je ťa na autách, chlapci? Jebeme na to. My si zobrali vrtulníky, či čo? Ináč máte to na čas, že by ste vedeli. No, nie na čas, ale... Potom napíše, že máte čo 5 minút do konca. Dojď tu tam. Už ich vidím na mape. Čakaj. A už ich mám. Tu máte jednu raketu, hoši. Ja som to tak vedel! Ja som to tak vedel! Dá sa aj tak!
A ja že, dúfam, že to mňa nenabúra. Dúfam, že mňa nenabúra. Ja som nevedel, kde si. Ja som, že ide sa otočiť. A že som mal vyťahnuté podvozok, že ak náhodou škrtnem zem, že si pribrzdím. Tak trošku som škrtol ja teba, no. To som si všimol. To už, nevadí. Ideme zvoliť takú istú taktiku ako... Hej. Paď, ideme. Že hlavne sa netrafí. Maskot. Ale to je zase zase. Nie. To je účinnejšie. Čo nejde? Dostan sa k tomuto, ku kasínu a chod spodkom. Musel to dosrať. Musel to posrať zase. Aj tak sa tam stíhačky dostanú. Ježiši Kriste, to je človek toto. Nie, tam raketa dostihne. Zero, ty si to fakt musel posrať. Ja som nevedel, že to ideš ako plán použiť reálne. A potom na čo komu vymýšľa všelijaké prezývky, všelijaké plány a neviem čo všetko. Keď on proste bol... tu na chlapci povedal? So stíhačkami musia si povedať, že joj. Myslím, povedal, že všetci ideme po jednom. Všetci idete po jedno? To mi nevychádza. Ani mne nie. Vyprekáľ, ako ti to ide? Áno. Tu tie rakety sa aj vedia trafiť, nič zlom. No dúfam, že hej. Dobre. Jo. Už vedia. Dobre. To mi chceš povedať, že ja som teraz sám proti ním. Áno, lebo si mi pokazil plán. Chápeš to? Mečkaj, aký. Nebo dvojitý už. Aj tak by si sa najprv k tomu kasínu musel dostať, komo? K akému kasínu zase? Ty ideš na lietadle, ja idem na aute. Povedal wow. Som, ty ideš na aute, ja idem na lietadle. Wow. A ty si mi to musel posrať, lebo ty to proste vždy doserieš. Pri mňa teraz to nepokáz. To pokazíš, tak máme jednu šancu potom ešte, no. Máme dve šance. Sme trikrát vyhrali. Ale nemáme čas. Dobre, dajme potom tu autom. Keby to bolo pre všetkých férové. Ja som ani nevidel, kedy si pristával. Teraz. Ak sa mi to páčilo, like, odber, nezabudnite zanechať Deprekalov kanál, Zoro kanál, je popiskom, je spoločný kanál. Nixi Crew. A v popisku budú aj Instagramy. Vidíme sa pri ďalšom devu. Čaute. Čus. Čo som chcel? Pozdraviť sa do konca videa. Adios amigos. Odchod. Žema.